Děkujeme vám za pozornost a odprevadím vás. A, to je v poriadku, já trafím se. A naozaj děkujeme za ponuku Za všetko můžeš ty. Ale prestaň. Áno, dobre. Mohli sme mať antivírusový softvér na 4 roky zdarma pre celú nemocnicu a kvôli tvojmu prístupu budeme mať holý trt. No tak mrzí ma to, naozaj sa cítim trochu prepracovaný, vyhoretý. Čože? A z čoho si prepracovaný? Veď všetko za teba robím ja. Váže, všetko? Áno, všetko. A ty za mňa žiješ nočným bujarým životom? Vieš, čo to pre mňa je? Aspoň raz každú noc uspokojí takú nenásytnú a náročnú ženu, ako je Vilma. To je úžasné. Takže tentočkuješ celú noc a potom dotentočkuješ všetko, o čo sa tu snažím. Ty vôbec nevieš, čo sa tu deje. Ale na to tu má predsa teba, nie? Ty mi to tu celé odtentočkuješ. Ty si hviezda najjasnejšia. Marek, dejú sa tu divné veci. Tí noví lekári. Čo, to... čo? Vznikla vzbúra proti Revajovi, alebo čo? Ale nie. Ja mám v zuboch toho druhého, toho Zimu. A čo s ním? Ako životopis má vynikajúci naozaj. No. Že to jeho správanie. No. A ako sa staral o toho kriminálnika. Inak no. Vedel si, že si chcel požičať peniaze od Revaja? No. A... Čak, som vedel.